Áno, objednala som si produkty od značky The Nails a budem ich testovať, pretože Monaco má, ako ju všetky poznáme, má svoju vlastnú kolekciu a ja som bola neskutočne zvedavá. Tu už rozbalujem darčeky a odhalujem kolekciu krásnych farieb a plus jedna gratis. Pribalili mi aj krásny letáčik. Monika si tu naozaj krásna. Už mám nachystané tie tvoje akrygely, len si ich rozbalím a som veľmi zvedavá, ako majú hustotu a ako sa budú vytláčať. Začneme prvou farbou. Lovely Look. Tento akrygel je naozaj hustý a krásne napigmentovaný. Máme tu ďalšiu z farieb, to je Sladkých 18. Táto farba je krásne trblietavá, Skin Nude. Toto je veľmi hustá, krásna telová farba, kamuflážna. Ako štvrtá je Satin Touch. Táto farba je taká ružovkavá, ako Milk Pink a má jemné trblietky v sebe, ktoré som si všimla úprimne až trošku neskôr. Potom je tu piata farba a to je môj miláčik po tomto testovaní, pretože je to transparentne biela perleť. Všetky Monikine akrygely majú krásnu konzistenciu, sú naozaj husté a držia si formu. Neroztekajú sa a vyzerajú veľmi kompaktne. Teraz ich dám na minútu do lampy a potom sa na ne pozrieme znova. Kým nám naše guličky polymerizujú v UV lampe, ja si nachystám tento vzorkovník na test pružnosti, ktorý je veľmi zaujímavý a pozrieme si ho v druhej polke videa. Ešte si všimnite, že po polymerizácii sa farby vôbec nezmenili. Vytvrdnuté naše prvé materiály. Vidíte farbu krásne, akože nádherne sú napigmentované. Tu už cítim tuhosť polymerizácie, sú mega horúce. Áno, takže určite treba dať pozor, ako pália v lampe. A už teraz, keď s nimi pohybujem, vám viem povedať, že prepolymerizovali za minútu v lampe. Krásne, pozrite sa. Babi. Uj, tento aj drží. Takže kam padol? To je tento. Tu máme. Každý jeden je perfektne spolymerizovaný. Takže prvým testom polymerizačným prešli na jednotku. Stlačam to. Nič nie je mäkké. Super. Je tvrdé. Mega. Tak a teraz ideme na druhý test. Kde si urobím takéto krásne kolečka. Tie sú krásne. Takže Monika, výborný výber, čo sa týka polymerizácie pre výborne tvoje gely. Ideme sa teraz pozrieť na ich pružnosť. Štuchnúť niečím tvrdým. Pozri. Prepichla som ho. A tento brutálne biely je vnútri nespolymerizovaný, ale pozrieme sa, do akej hĺbky spolymerizoval. Hovorím, bolo to tam len minútku, možno by chceli 2 minúty. Dobre. Ideme teraz druhý otestovať. Dobre, tento neprepichnem. Tento je tvrdý úplne na totálku. Skôr by som si asi ja ublížila. Malý technický prestrih. Takže tento biely by chcel možno trošku hutnejšiu polymerizáciu. Ten je veľmi silno pigmentovaný, ale ostatné som skúšala, proste to nejde. To je tvrdé, to je stuhnuté, to proste neprerazíte, možno kladivom. Takže fakt polymeriu podskakujú skôr. Takže polymerizačným testom prešli na výbornú. A ideme pozrieť na ten test pružnosti. Správny akrygel by mal byť mierne pružný.
aby... Wow! Toto je super. Pozrite sa na túto pružnosť. Takže ideme na ďalší. Poďme na tento náš, ktorý v tej hrubšej vrstve neobstál, nepretvrdol, ale pozrite sa na jeho pružnosť. Fakt, akože vážne, pozrite sa na to. A už trošku praská, ale akože ja som ho normálne zohla. Toto vám zákazničky nezničia, ani keby ste chceli. Ideme tento zohnúť úplne. Pozrite sa na to, kedy až akože ja som ho normálne, oni sú prepolymerizované. Sa nebavíme o nejakom pinčovaní, ale to je masaker. Akože prúžnosť. A tento nám trošku praskol. Ale to je pri trblietavých. Veľmi bežné, pretože tie trblietky narúšajú tú štruktúru. Takže prúžnosť u trblietkavých je samozrejme naštrbená. Pozrite sa na tento. Tak, toto je masaker. Neviem, ktorý z týchto gelov to je, musím pozrieť, ale akože musím s ním normálne hýbať zo strany do strany, aby som vytvorila vlastne praskaciu zónu. Mega. Zlomila som ho. Ale musela som ho hýbať hore-dole. To je môj test, kedy ja skúšam, do jakej sily musím. No ty koky. No, už ho lámem. Haha. Super. V teste pružnosti obstali v mojich očiach všetky, pretože aj tieto trblietkavé, on vlastne prúži, keď sa na to pozriete. To ja ich prelamujem vlastne, tie kolečka, takže to je mega. Super. Takto vám málo kto bude ohýbať alebo snažiť sa zlomiť nechet. Toto je hrúbka, ktorá je akože štandardná pre voľný okraj. Takže vidíte, že vyslovene by musela tá zákaznička do toho ísť. Ja idem do toho mega silou. Zalamujem sem ten môj nechet, aby sa to doslova zlomilo a on to prúži. Pozrite sa na to, to je mega. A ešte potrebujem normálne, že silu, aby som to zlomila. Super. Za mňa, čo sa týka pružnosť, tiež veľmi dobré. Veľmi, veľmi, veľmi dobré. Tu je výsledok môjho testovania. Takého mimonechtového. Takže prvé dva testy máme za sebou. Prvý test podľa mňa 4 z 5, druhý test 5 z 5. A teraz sa poďme pozrieť na to, že ako sú napigmentované a ako vyzerajú na nechte, keď s nimi budeme robiť nejakú prácu. Takže ideme na prvý. Ja si malú guličku, asi takúto veľkú, dávam na môj vzorkovníkový typ a ideme na to. Ideme sa s ním zahrať. Ideme teraz vlastne spraviť taký ten modelačný test, že ako sa s týmito materiálmi pracuje reálne na nechte, ako sa rozťahujú, ako pracujú, či sa netrhajú, či sa nezlievajú, ale ja vám poviem, že asi mám novú lásku, lebo tento je perfektný. A pozrite sa na tú transparentnosť, úplne jemnú a zároveň tak silno je natrblietkovaný, že on vlastne je biely. On je vlastne číry s bielými s takými trblietkami. Krásna farba, nádherná. Pre mňa táto farba je 10 z 10. Krásna, super. A tým, že je jemne transparentný, bude sa s ním dať robiť všelijaké baby boomer efekty a všelijaké trblietky dostratená, že to není vlastne farba, ale sú to husté trblietky. Toto je farba podľa mňa, ktorá z tejto kolekcie má 10 z 10. Prešla 2 testami. Sice v tej prúžnosti, tam by som tejto farbe dala tak so zavretým očkom pol boda. Není, že by nebol prúžný, ale tým, že sú to vlastne trblietky, tak stráca tú prúžnosť.
ale super. Podľa mňa si ho tam dala, pretože je takýto krásny a zavrieme obidve oči pre tú pružnosť, pretože kto by si toto nedal. Vid 18. Vytlačím si takisto malú guličku. Pomarančovým drievkom ju skúsim rozpracovať. Bože, to je super. Úplne ten materiál sa tak krásne prispôsobuje. Toto je úplne vidieť, keď nejaké produkty vytvára nechtárka, ktorá robí v praxi a presne vie, čo nechtárky v praxi potrebujú, čo milujú a čo neznášajú. Tak tieto dva gely budete milovať, baby, pretože sú trblietavé, to je pre mňa 100%, akože príražka. Ja milujem trblietky. Ak sú tu baby, ktoré trblietky nemajú radi, tak si počkajte na tie gely, ktoré prídu po tomto. Ale ja som proste neotúlala, musela som. Takto sa pracuje so štecom. Akože krásne. Vôbec sa nezarýva ten štetec, nelepí, neprilepí, páva sa. S tým materiálom sa pracuje naozaj veľmi pekne. Úplne do hladúčka. Ja vlastne nebudem potrebovať absolútne žiadne brúsenie. Budem tam vedieť dať rovno top na tieto dva gely. Tak. Teraz ideme na Satin Touch. Ten má, myslím, že aj v kampani, v reklamách. To sa asi Monike najviac páči. Takže ideme sa na neho pozrieť. To bol ten, čo nám neobstál v tom mojom teste na tú hrúbku. Ja ho skúsim potom otestovať ešte raz a dám ho tam na 2 minútky. Ideme, najskôr drievko skúsime. Juj, trošku som si preniesla trblietky z predošlých. Nevadí. Tento akrygel je takisto krásne tuhý. Vidíte, akú má štruktúru. Peknú, takú úplne ako keď máte správne zarobený akryl. Bez nejakých zrniek, hrčiek, bez nejakého lepenia sa na štetec. Krásne. Super. Ja som spravila jednu chybu, že som si zle očistila pomarančové drievko. Ostali mi tam trblietky. Takže si tento vzorkovník nanesiem ešte raz. Aby to bolo aby som mala pekný vzorkovníček a aby to bolo fér voči tejto farbe. Zostali žiadne trblietky, takže ideme na to ešte raz. Pekne ho rozpracujem. Ja som teraz zistila, že tento Satin Touch má v sebe úplne jemné trblietky. On je likotavý. Bože, a ja som mu dala tú prvú vzorku preč, že som ho zapatlala od tých trblietok predtým. Tak to je mega. On je taký úplne jemnúko trblietavý, že si to ani nevšimnete na prvý pohľad, že sú v ňom trblietky. Ja vám potom spravím makrozáber na to, ako tento produkt vyzerá. Hodím to na môj Instač do timelineu. Tak toto určite, babi, je za mňa úplná topka. Mliečný, jemne trblietkavý materiál. Veľmi dobre sa s tým pracuje, nelepí sa. Pekne sa aj oddeluje, keď prídete na koniec toho nechtu. Trošku mi teraz chýba, takže si pridáme. Uvidíme, ako sa spája. Super. Krásne sa zapracoval.
Tento materiál nie je úplne mega transparentný, takže určite Skin Nude, nahé telo, nahá koža. Dobre, takže ideme na to. Táto farba je veľmi prirodzená, jemnúka a už konečne bez trblietok, nemusím sa zlaknúť, že som tam naniesla trblietky naozaj bez trblietok. Že pre moje pozitívne prekvapenie v tejto sade sú 3 trblietavé farby a 2 netrblietavé. Táto jedna je naozaj veľmi jemná a pekná. Jemne transparentná. To znamená, že s ňou s touto farbou viete robiť krásny baby boomer, viete robiť krásny základ pre francúzsku alebo obyčajné nude nechty. Takže pozrite sa na to, ako krásne sa s týmito materiálmi pracuje. No a máme tu posledný Loveling look. Dáme si. Tento je trošičku mäkší ako predošlé, podľa mňa trošku. Není taký tvrdý. Naozaj je mäkšie sa s ním pracuje, ale s drievkom takisto super, sa rozpracováva do strán. Ešte ho, trošku som ho dala asi menej, trošku ho ešte pridám. Každý z týchto materiálov má svoju štruktúru, čo je v poriadku, pretože každý ten pigment má je aj inakší trošičku, takže, ale v celku sú veľmi podobné. Všetkých 5 je tuhých, všetkých 5 sú to tuhé akrygely, ktoré sa nelepia a dajú sa krásne zahladiť štetcom, čo vnímam ako obrovské pozitívum a myslím si, že Monika, máš jednotku s hviezdičkou za túto úlohu. A som veľmi rada, že si vytvorila pre nás nechtárky takúto krásnu kolekciu na nechtový dizajn, kde môžu baby proste tvoje produkty určite používať. Doporučujem, aby si ich do každého salónu zabezpečili, pretože sú krásne, veľmi dobre sa s nimi pracuje a veľmi pekne tvrdnú. Super. Vidíte, že ani brúsiť ich v podstate nebudem potrebovať. No. Poďme sa na to pozrieť, ak to máme hotové. Na tomto je tá lepavosť mierna. Na tomto je celkom výrazná. Na tomto je takisto mierna. A na tomto, tento je ten Satin Touch. Tak na tom je tiež výrazná táto lepavosť. A pozrieme sa na posledný 5. A tu máme posledný 5. a jeho lepavosť je výrazná. Takže určite tieto 3 majú výraznú lepavosť a tieto 2 majú jemnú. Je to veľmi dôležité vedieť, keď s nimi chcete pracovať a zdobiť s nimi. Takže super. Ja som si zotrela výpodky, lepavosť z týchto materiálov. Sú úplne hladúčké, jemne matné, takže určite sa na ne bude dať, keď si zotrete výpodky, super kresliť, zdobiť. Ako hovorím, naozaj, keď sa s nimi zahráte, vypracujete v podstate, ako keby ste ich ani nemuseli brúsiť. Farby sú krásne pigmentované, jemne transparentné tie, ktoré majú byť a tie, ktoré majú byť tam, kde majú byť sitopigmentované, sú sitopigmentované. Ešte vám ukážem množstvo materiálu, ktorú som naniesla a ja ich idem teraz trošku prebrúsiť.
a keď budem nanášať top, tak vám dám recenziu z brúsenia. Takže videli ste, ako som si šikovne a rýchlo vybafovala tieto vzorkovníčky a naozaj materiál sa spracováva veľmi jednoducho, pekne a elegantne. Nemusím sa nejak veľmi trápiť s tým, aby sa povrch dal dobre vyhľadiť. Ja si ich teraz pripnem takto, aby boli dole hlavou. Kvôli tomu, že keď dávam top na vzorkovničky, chcem, aby bol pekný, jednoliatý, aby robil pekný dojem a zároveň ho potrebujem trošičku viacej, ako štandardne dávam na nechty toho topu, kvôli tomu, že zákazníčky so vzorkovníkmi veľakrát buchocú, treskocú, pokladajú ich hocikde a mohli by mi ich zničiť. Takisto na vzorkovníčku máte vzorku viac ako mesiac, takže je to veľmi dôležité, aby bola veľmi dobre zatopovaná. Super. A zároveň potrebujeme, aby tam vytváral taký ten krásny look, ten top. Takže ho takto otočíme opačne a tým vlastne vytvoríme taký ten krásny gelakový efekt, ktorý poznáme zo sociálnych sietí, kde v podstate to kolečko je krásne v strede. Takisto takto otáčam, keď mám aj nechtiky zákazničkám, aby sme dosiahli takýto krásny, dokonalý look. A teraz už super, takže teraz už máme zatopované všetky vzorkovníčky. Ja si ich dám vytvrdiť a môžeme spraviť krátke promo video na sociálne siete s hodnotením týchto farieb. Ak máš tieto akrygely v salóne a máš nejaký postreh, napíš mi ho do komentáru a v ďalšom dieli uvidíš tieto glam laky.